Teraz ti ukážem tajné miesto v Banskej Bystrici, ktoré si zamiluješ kvôli týmto trom veciam. Predstav si, že po práci môžeš kľudne aj každý deň prísť do tohto úplne nového privátneho wellness. Majú tu trojfiltračnú výrivku, ktorá sa čistí aktívnym kyslíkom a priamo s nej sa dostaneš do fínskej sauny. Najlepšie na tom je, že je to úplne privátne wellness. A aj keď som tu teraz síce sama, na budúce sa môžem prísť niekým moc hezkým a pozrieme si film. Nemusíš si so sebou ani nič brať, pretože plachtu, uterák, dečku a welcome drink máš v cene. Nájdeš tu aj toto hybridné solárko, ktoré ma úplne šokovalo, pretože z neho vyjdeš reálne opálená len po pár návštevách. Je to práve kvôli týmto dvom svetlám. Modré svetlo je aktivačné, práve kvôli nemu tvoje telo začne tvoriť viac melaninu a ten spôsobuje efekt opálenia. Toto červené svetlo, inak prezývajú ho aj svetlo mládi, podporuje tvorbu kolagenu v tele, omladzuje tvoju pokožku a redukuje vrásky. A poslednou bombou sú títo dvaja certifikovaní maséri. Za Samuelom prídeš, keď máš nejaký konkrétny problém, alebo sa ti iba páči. A Ľudsku navštíviš, keď chceš ísť na maderoterapiu, ktorá ti dokonca pomôže vybudovať si tú brazílsku riť, ktorú si ja práve budujem. Na masáži si môžeš vyskúšať aj bankovanie zadarmo. Celý Minipolis je pre teba otvorený každý deň od 10. do 10. aj cez víkend a môžeš si tu takto luxusne zaparkovať. Ja by som tu bola aj každý deň, preto sme pre teba alebo pre niekoho, komu chceš dopriať viac relaxu, vymysleli takúto darčekovú poukážku. Túto poukážku si môžeš kúpiť za 100 eur a ako bonus získaš poukaz v hodnote 37 eur. Čiže dokopy tu mám 137 eur? Áno. Dostaneš ho v takejto krásnej taštičke, kde ti čaká malé prekvapenie. Wow! Počkajte, ale kde si to vlastne kúpil? No stačí, keď prídeš do budovy Minipolisu a kúpiš si ho priamo tu u dievčat na recepcii. Rezervuj si ho na tomto telefónnom čísle, ak sa chceš uistiť, aby sa ti ušiel, pretože ich počet je obmedzený.